Nebo Igor Novák mi raz hovoril, že Jozef Adamec ho pri jednom ligovom zápase v Trnave privítal slovami: Igorko, kúpili ste rozhodcu? Igor Novák sa pýta, prečo sa na to pýtaš? No, lebo keď ste kúpili, dostanete 3, a keď ste nekúpili, dostanete 6. Chcem vám povedať jedno. Keď príjete na Nou Camp do Barcelony, tak na tej tribúne je tam napísané heslo Barcelony. Viac ako klub. Vy, Spartak Trnava, ste viac ako klub. Vy ste absolútny futbalový fenomén Československa a Slovenska, a tak vám držím palce, aby ste tú tradíciu. Aleksandra Vencela odchytal 7 medzištátnych zápasov. 272 ligových zápasov za Spartak, 11 gólov, 67-násobný reprezentant Československa. A v roku 1974 ho tréner Václav Ježek 5-krát postavil v drese československej reprezentácie. Pasov za Spartak 21 gólov, Alois Fandel. Ďalších 31 za Duklu Praha a Slovan Bratislava v najvyššej československej súťaži. Najslávnejší kanonier, aký kedy behal na slovenských trávnikoch, aký či Jozefa Adamca, že za Spartak nielen hral, ale neskôr po skončení kariéry ho aj trénoval. Bubukin, tak ho volali. Trnava sa zastavila na čísle 258, to boli zápasy a 12 strelných gólov, semifinalista pohára majstrov. Jaroslav Masrna. Ale Švec. Ďalší z velikánov z malatinského éry, ktorí stáli aj na lavičke. Spomenul, že som prešiel. Ďakujem.